Montáž kúpeľňovej skrinky s umývadlom. Skrinku si poskladajte podľa jednoduchého návodu. Ak sa vám nechce, nemáte čas, alebo len nie ste technický typ, objednať si ju môžete už zmontovanú. Zamerajte si výšky, stred skrinky a rozteče úchytov. Skrinku pripevnite. Výška horného okraju umývadla je väčšinou 80 až 85 cm. Zmontujte si vodovodnú batériu, pripevnite na umývadlo, na okraj skrinky naneste silikón a opatrne usaďte umývadlo. Napojte batériu na prívod teplej a studenej vody. Namontujte odtokový výpust, pripevnite sifón, vyberajte ho vždy v závislosti od typu skrinky. Osaďte zásuvku na koľajničky a prípadné nedostatky môžete doštelovať v spodnej časti zásuvky. A máte hotovo? Všetky typy skriniek sa dajú osadiť so zapusteným umývadlom alebo môžete použiť typ umývadla na dosku. Potom už len všetko zladiť kúpeľňovými doplnkami, ktoré sa budú hodiť k vašej kúpeľni. Všetky nájdete na stránke môjnábytok.sk. Ak budete potrebovať pomôcť s výberom alebo si netrúfate zložiť skrinku, radi vám s výberom pomôžeme a skrinku vám dovezieme už zmontovanú bez poškodenia. Tak prečo by ste hľadali inde? môjnábytok.sk